Javidan tam vyzerá výborne. Takže v prípade, ak vám ten pozemok nepredám, vy ma udáte na polícii, tak je? A ja s týmito fotografiami môžem dokázať, že v tejto veci nie som sám. Už to povedz, nemá význam, Taito. O čom sa mám dozvedieť? Že spolu čakáme dieťa. Niekto mi posiela časti tejto skladačky. Jediné, čo viem, je, že už mi stačí iba jeden dielik. A konečne sa dozviem, kto je moja matka. Janet. Dnes o 20:30 na Doma a už teraz na vojo.sk.